Ľudia meškali aj viac ako hodinu, čo je zaujímavé, žiadna vážna dopravná nehoda sa nestala. Česko zažilo krvavý deň. Obyvatelia obce Raškovice sú v šoku. Prišli od dvoch susedov, tretí bojuje o život v nemocnici. Do domu im vrazil muž a spustil streľbu. Motív tohto strašného činu zatiaľ nie je známy. 34 000 eur zaplatila ako zálohu za byt ešte v roku 2009 a dodnes v ňom nebýva. Nemá ani peniaze, ani byt a banke musí splácať ešte aj úver. Rozostavaná bytovka pritom chátra. A majú obrovské šťastie, že sami neskončia v base. Nacizmus, ideológia, ktorá tragicky poznamenala milióny ľudí. Najhoršie na tom boli európski Židia. Nemci im zobrali najskôr majetok a potom aj životy. Tisícky umeleckých diel takto skončili v depozitároch ríše alebo u nacistických pohlavárov. Teraz sa časť možno vrátiť dedičom pôvodných majiteľov. Je za tým nepozornosť, mokrá cesta alebo telefonovanie za volantom? Na českej politickej scéne hviezdí najbohatší Slovák Andrej Babiš a na Slovensko za biznisom pre zmenu prichádza najbohatší Čech. Petr Kellner ovládol jedného z mobilných operátorov. Stalo sa tak len pár mesiacov potom, ako ten istý muž vstúpil aj do nášho plynárenského biznisu. Bude tak na Slovensku miešať karty ďalšia finančná skupina? Je možné, aby firma dostávala zákazku, hoci oficiálne neexistuje? V bratislavskom Novom meste si to predstaviť vedia. Včera sme vás informovali, že zákazku od mestskej časti dostala firma, ktorá patrí jej vlastnému zamestnancovi. Prípad už začala vyšetrovať polícia. Jano Maloch vám povie viac. Hlasovať v krajských voľbách, ale v sobotu nebudete v mieste svojho bydliska? Máte problém. Voličský preukaz by ste totiž pre tieto voľby zháňali márne. Hlasovať musíte prísť iba do určeného okrsku. Deti majú organizmus zamoraný ftalátmi viac ako ich matky. Preukázala to nedávna štúdia robená v 17 európskych krajinách. Slovenské deti pritom skončili zo všetkých krajín najhoršie. Jedy, ktoré sa uvoľňujú z plastov, mali v ich telách najvyššie hodnoty.